48 rokov. Moje záľuby sú veľmi pestré, hačkujem, frivolitkujem, najnovšie, čo som sa dala na drotovanie. 25 rokov som prežila na Tehelnom poli, 45 rokov žijem v Ružinove a som tu veľmi spokojná. Mám dve vnúčence, Pavlinku a Miška, ktorým sa venujem už od narodenia. Napriek tomu, že na lekárskej správe 3/4 A4 formátu sú popísané moje diagnózy, nesedím v kúte a nevedá nad sebou. Snažím sa zapojiť v rodine, pomáhať svojmu okoliu, sa snažím pomáhať. Najlepšia stará mama by mala byť, tak ako hovoríte, najlepšia, čiže mala by zvládnuť pomáhať vnúčatám vo všetkom, čo potrebujú, ale ešte byť myslím, že by mala byť ešte aktívna aj v svojom živote. Tak asi tak, ako je moja babička. To už je zasa druhá vec, aby som povedala, že v bežnej reči sa takéto slova nepoužívajú a keď chcem byť slušná, tak jednoducho si pred takýmito slovami zamknem pusu. Viete, ktoré je obľúbené jedlo vášho vnúčaťa a ako často ho varíte? Naša malá, keď príde k nám, prvé, čo je, povie, babi, čo budeme piecť? Takže to je poprvé, a sa dohodneme. A jej obľúbené papaničko je kuriatko pečené, zemiačkové pyré a nejaký zeleninový šalátik. Prečo je na svete toľko rôznych jazykov? Lebo toľko častí, veľmi veľa častí sveta je. A každý sa oddelovali tie zeme, každý si vytvoril nejaký ten svoj jazyk. Víno sem, víno tam, muzikanti hrajte, však ja vám zaplatím, nič sa nestarajte. Červené víno, bílé koláče, jak to naše dzívča u muziky skáče. Červené víno, bílé koláče, jak to naše dzívča u muziky tancuje. Na 3. mieste sa umiestnila súťažiaca s číslom 3 pani Tatiana Lampertová. Nech sa páči. Na 2. mieste Holubová Mária. Nech sa páči. Teraz budeme korunovať súťažiaca číslo 4 Neusserová Alžbeta. No, jedna zo súťažiacich, vlastne ona ma doučuje nemčinu. A ona sa o tom dozvedela, tak ma poprosila, či by som nešiel. Všetky kritériá, ktoré boli veľmi, by som povedala, výrazné, pretože sa veľmi hovorilo o tom, ako vlastne stará mama má najlepšie vyzerať, čiže ako sa má chovať vnúkom, vnúčatám, čo má s nimi robiť a potom vlastne hobby. Ja si myslím, že to hobby dosť zapôsobilo v tom našom hodnotení, pretože bolo rozmanité u všetkých starých mám. Najlepšia babička, ktorá dnes vyhrala, spĺňa moje kritéria. Volám sa Alžbeta Neusserová, mám 76 rokov a som z Bratislavy z Pošne. Ja som, nie že prekvapila, ja som úplne stuhla. Ja som nevedela ani, že či sa mi to sníva, či to je pravda.